Mesto ženám. To bol názov podujatia, ktoré pri príležitosti Medzinárodného dňa žien pripravilo 8. marca mesto Holíč. Bolo prvým podujatím, ktoré sa po oficiálnom otvorení konalo v priestoroch zrekonštruovaného objektu bývalej tabačiarne. Na spoločné oslavy prijalo pozvanie viac ako 260 žien z firiem, inštitúcií a spoločenských a iných organizácií pôsobiacich v Holíči. Každú z prichádzajúcich dám vítali a obdarovali živým kvetom ruže študenti strednej odbornej školy na námestí svätého Martina, oblečení v dobových kostýmoch. Ako jedna z hostí sa na slávnosti zúčastnila aj poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Po oficiálnom privítaní moderátorom Františkom Janečkom sa so slovami vďaky a úcty prihovoril prítomným ženám primátor Zdenko Čambal. Vyjadril obdiv k náročnému poslaniu, ktoré naplňajú v každodennom živote, nielen v profesionálnej oblasti, ale mnohé tiež výchovou detí a starostlivosťou o rodinu. Medzinárodný deň žien je naozaj milý a pekný sviatok, ale v konečnom dôsledku je to vždy len o vás, milé dámy, milé ženy, lebo skôr či neskôr, aj keď sme akože tí silnejší, a vždycky vás potrebujeme. V tej mladosti ako učiteľa či vychovateľa a v tej starobe ako sestričku či pomocníčku pri tom zrelom čase nášho života. Ako malé prekvapenie a zároveň symbolický darček venovali organizátori oslavenkyniam vystúpenie trojice spevákov, známych ako La Gioia. Peter Ďurovec, Matej Vaník a Peter Ševčík rozozneli sálu skladbami svetovej hudobnej scény, ale tiež pozoruhodnými úpravami známych slovenských a českých hitov, zaspievaných v rôznych svetových jazykoch. Nevšedným darčekom prispeli k slávnostnej atmosfére aj študenti strednej odbornej školy z hotelovej akadémie na námestí svätého Martina. Pred zrakmi prítomných predviedli kúsok svojho barmanského umenia prípravou nápojov, ktorými potom ponúkli prítomné dámy. Svoj talent potvrdil jeden zo študentov ukážkou sabráže, teda technikou, ktorou sa pri slávnostných príležitostiach otvára šampanské useknutím hrdla fľaše šabľou. Po barmanskej show zavládla v priestoroch sály opäť radosť. Tak totiž znie preklad talianského názvu La Gioia. Trojica interpretov, vystupujúca pod týmto názvom, holickým oslávenkyňam ponúkla nevšedný hudobný zážitok. Takmer romantickú atmosféru, ktorú svojimi piesňami dokázali vytvoriť, vďačné ženské obecenstvo odmenilo hlasitým potleskom v stoji. Je to niečo nádherné, to som ešte nezažila. Fakt, pán primátor, klobúk dole, čo všetko pre nás urobila. To bolo fantastické prekvapenie, hlavne teda tá skupina La Gioia. Potešilo veľmi. Byla jsem prekvapená jednak teda tím novým priestorom a jednak aj tím vystoupením a celkovo, jako to bylo velmi pekné. No bylo to krásné, romantické, každé ženě se to muselo páčit určitě. Bylo to velmi pekné, zaujímavé, radostné a také potěšující, v takom bežnom životě potěšující. Mocnil tento váš zážitok aj fakt, že sa toto slávnostné podujatie koná v týchto novootvorených, zrekonštruovaných priestoroch? Tak to je samozrejme, tie priestory sú krásne, nádherné, impozantné a
jasné, že ten zážitok bol o to krajší. Keby to bolo v starom kultúrnom dome, tak by to nemalo ten efekt. No myslím, že viac ako symbolicky, tým skorej, že to je v takýchto krásnych priestoroch. Priestory sú úplne nadštandardné. Ja som veľmi prekvapená, že som v Holiči a vôbec o tom neviem, že je to takto urobené. Krásne. Okrem dojmov z kultúrneho programu i nových reprezentatívnych priestorov si záujemky nemohli odniesť aj autogramy či spoločnú snímku s trojicou účinkujúcich spevákov. Zvyšok oslavy mohli spojiť prehliadkou rekonštruovaných priestorov s posedením pri okulahodiacom občerstvení. Slávnostné chvíle boli príležitosťou spýtať sa oslavenkyň, čo by ich nielen v tento deň potešilo, čo by im dokázalo urobiť najväčšiu radosť. Hlavne zdravie pre celú rodinu, len to zdravie. Aby sa ľudia mali radi. Ja si myslím, že možno každý povie, že to je klišé, ale zdravie je najdôležitejšie. A spokojnosť a mier, to je najdôležitejšie. Zaželajme našim ženám splnenie ich prianí, najmä od nás mužov, viac láskavosti, pozornosti i porozumenia, aby 8. marec prežívali 365 dní v roku.